Suzuki prichádza s elektromobilom. Je ním e-Vitara s dojazdom vyše 300 km a konkrétne táto má aj pohon oboch náprav, čiže 4x4. Poďme sa na ňu pozrieť. Kapacita batérie je 61 kWh. Nabíjate ju s výkonom DC 67 kW, čo mi nepríde úplne veľa, to znamená, že on si postojíte na tej nabíjačke aspoň minimálne hodinku. Ja to chápem asi z toho hľadiska, že sa snažili ušetriť tú batériu na ďalšie roky. Údaj 61 kWh je na takéto menšie autíčko pomerne slušný údaj, no prekvapila sa tá spotreba, ktorá je na úrovni 19 až 20 kWh. Kufor má niečo medzi 306 až 310 litrov, závisí od polohy zadnej lavice, ktorá je posuvná a je delená 42 za 40. Možno si niektorí pamätáte Suzuki SX4 z roku 2013. Tu malo také analogové budíky a displej, aby sa nepovedalo. O XY rokov neskôr je tu e-Vitara s 10,1 palcovým prístrojovým panelom a 10,25 palcovým displejom infotainmentu. Operačný systém, ako si môžete všimnúť, je pomerne zasekaný, ale tak to vyrieši možno update tak čipu alebo samotnej riadiacej jednotky. Odkladací priestor pre mobil, držaky na nápoje a takýto zaujímavý volič automatickej prevodovky. Celkovo aj tie materiály sú pomerne fajn, také obstojné a páči sa mi, že tu je na všetko fyzické tlačidlo. Akože na čo si tu len zmyslím, tak na to tu existuje fyzické tlačidlo a to je super. Čo nie je úplne super je to, že keď si chcem napríklad len preparkovať auto na dvore alebo len sa s ním niekam posunúť, tak bez toho, aby som si dal alebo zapol bezpečnostný pás, tak sa ani nepohnem, pretože auto mi to ani nedovolí. A počujete to aj sami, proste je to zablokované, zadné kolesa. Neviem, ja cením, že tu je nejaký bezpečnostný prvok, ktorý tomu zabraní a bezpečnosti nikdy nie je dosť, ale tu je až príliš moc, teda aspoň v tomto prípade. Viac v článku na našom webe.